deň, ja som Pavol Hruška, predseda KDH. Som tu, aby som vás vyzval spoluobčanov, aby ste prišli voliť, lebo KDH je, aby sa postavili cesty do kostolov. Sme proti aborciám a rozvodom. Nechceme to, kazí to našu morálku a cirkev. Prosím vás, príďte voliť a nezabúdajte, kto volí Slotu a Mečiara, volí aj Fica. Dobrý deň, milí diváci. Ja som doktor Robert Frco. Som zo Smeru SD a som ich predseda. Dnes, ako môžete vidieť z môjho výrazu, som veľmi naštvatý. Celá vláda je na hovno. Sulík tuto robí kokain a druhí tu čítajú Bibliu. Kde sme to dospeli? No tak, ešte by som chcel ku záveru. Voľte Smer, my vám vždycky pomôžeme. Dobrý deň, som Ričí Sulík, som predseda SAS. Som tu za zlegalizovanie marihuany, chcem, aby bola dostupná aj neplnoletým a strašne mi búši krvi a neznášam tu Fica a jeho sprosté výroky, preto ľudia, voľte SAS.